V poslednú septembrovú sobotu sa na Mijave konal tradičný Michalský jarmok. 17. ročník otvoril primátor Ľubomír Halabrín, ktorý zároveň pokrstil a uviedol do života novú knihu Čarovná Mijava a okolie. Naša kniha vznikla v podstate do veľmi peknej edície o slovenských regiónov Čarovné Slovensko, ktorú pripravujeme s fotografmi z celého Slovenska, ale sú to väčšinou regionálni miestni fotografi. A hľadáme najkrajšie miesta, ktoré na Slovensku máme. A teda jeden úžasný nápad a vlastne tým, že sme sa skontaktovali s úžasnými fotografmi vo vašom regióne, tak sme sa rozhodli do tejto edície Čarovné Slovensko spraviť veľmi peknú knihu o vašom regióne. Nie je to len samotné mesto, ale to celé okolie. Okrem nádherných fotografií je tam práve jedna časť, ktorá je venovaná práve vám, ľuďom v Mijave. A teda píšeme o kultúre, vzdelaní regióne, výrobe, čím tento región je významný a známy, čo aj do sveta propagujeme. A tešíme sa, že vyšla z toho teda nádherná kniha, ktorá, verím tomu, že nielen domácich poteší a ukáže im ich najkrajšie miesta a chytí ich, dúfam, za srdce. Ale tým, že táto edícia v podstate je v celom svete, ide v rámci našich partnerov do celého sveta, do knihkupectiev, tak ukáže celému Slovensku a dokonca celému svetu, aké je práve tento váš krásny región, aký je nádherný.